Komunikácia klient-server. Najskôr vysvetlím vlastnými slovami, čo je to klient-server model. Neberte to prosím ako nejakú definíciu, mne tu nejde o to, aby sme sa pripravali na skúšku, ale vždy mi ide čisto o to, aby ste chápali, o čom budem rozprávať. Preto ani nehovorím definície, ale vysvetľujem to tak, ako veci chápem ja. Keď som to pochopil ja, určite to pochopíte aj vy. Čiže klient-server model je nejaký model, pri ktorom tie zúčastnené strany, obvykle to bývajú programy, sú v takom nejakom vzájomnom vzťahu, že jeden z nich, ktorý sa volá klient, požaduje nejakú službu alebo nejaký zdroj. To znamená nejaký súbor, video, obrázok a podobne. Od toho druhého účastníka. Toho voláme server. V reči IT sa tomu požadovaniu služby od servera tým klientom hovorí normálne požiadavka. To znamená, klient pošle požiadavku, v angličtine sa tomu hovorí request. Ja tieto slova použijem ako synonyma, to znamená, keď hovorím o požiadavke, hovorím o requeste a naopak. A odpovedi toho servera na tú požiadavku sa hovorí response. Takto ako je to na obrázku. Takto ako je to zobrazené, vyzerá to jednoducho, ale za každou z tých šípiek sa skrýva nejaký proces. Takisto za každým z tých počítačov je ešte niečo, hlavne za týmto serverom. Tu sa toho veľmi veľa deje častokrát. Čiže v najväčšom zjednodušení takto. Prečo sa vôbec používajú webové aplikácie? No, my pri použití tohto modelu klient-server nepotrebujeme na lokálnom počítači mať celú aplikáciu. K nej napríklad databázu a ručne si ju po každej novej verzii updateovať a tak ďalej. Jednoducho starať sa o ňu. Nehovoriac už o tom, ako by sa dostala k ostatným používateľom. Museli by si ju buď manuálne stiahovať alebo prenášať do svojich počítačov na fyzických nosičoch, USB kľúčoch a podobne. Pri webových aplikáciách nám na ich použitie stačí ľubovoľný webový prehliadač. Nepotrebujeme sa o nič starať a môžeme takto používať desiatky aplikácií. Stačí nám vždy napísať www, nejaký názov domény a dostaneme odpoveď v podobe nejakej stránky. Užívateľskú záťaž takto znáša server. Typicky sú to až tisíce užívateľov v jednom čase, ktorých musí obsluhovať. Napríklad pri sociálnych sieťach alebo pri spravodajských portáloch. Preto tie servery aj musia byť výkonné. Oni častokrát pozostávajú z desiatok procesorov, majú veľké množstvo RAM pamäte a podobne. Dobre, teraz si krátko dvomi vetami povieme, aké dva druhy klientov poznáme pri používaní tohto modelu, pri tejto komunikácii. Tomu webovému prehľadaču, respektíve počítaču, na ktorom beží, sa hovorí aj tenký klient. V angličtine sa stretnete s pojmom thin client. Na prístup k aplikácii vám s jeho použitím stačí aj slabý počítač alebo mobil. Potrebujete častokrát len internetový prehliadač. Takýto klient je ale plne závislý od pripojenia k serveru, bez ktorého nevie urobiť nič. Tenký klient, on nevykonáva takmer žiadnu funkcionalitu, on sa stará len o zobrazenie údajov a o pripojenie k serveru, o nič iné. Naproti tomu existuje tzv. Hrubý klient alebo silný klient. V angličtine sa mu hovorí rich client alebo thick client. To je typický počítač, respektíve aplikácia na ňom, ktorá dokáže vykonať veľkú časť tej funkcionality bez prístupu k serveru, ale aj ona sa typicky musí pripájať k serveru. Čiže nie je to úplne standalone aplikácia. Ona len toho vie urobiť na sebe, na mieste, viac ako tenký klient. Ten býva častokrát riešený tak, aby ho zvládli aj staré zariadenia. Dobre, takto na úvod ku komunikácii klient-server by to mohlo na získanie predstavy stačiť. Prakticky celý čas sa budeme venovať tomuto, celá Jakarta II je o tomto, takže si to postupne preberieme vo väčších a väčších detailoch. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť a uvidíme sa v nasledujúcom videu, kde sa zahryzneme do Jakarta servletov. Ahojte.